Natalie, good. Where are you from? I'm from Slovakia. Точно, Коско. Dobre, viem, že toto hráš. Kokot, môžeš sa prestať hrať. Zober si tú vejpu. Normálne si potiahni. Buď jak normálny človek a nehraj sa to, že spíš. Pozerať. Jeden. Jaký buzerant? Veď normálne ti hovorím. Čo sa tu tvári, že ideš spať? Či to je zapalovač? Ejda. Ty degeš. A na čo to potrebuješ v papuli? Ty proste degeš. To mi hovorí ten týpek, ktorý jeho oco a mama si urobia deti na to, aby dokázali si zaplatiť alebo aby dostali výplatu od štátu, hej? Nie. Ja žijem v Holandsku, ty degeš. V Holandsku. Áno, prišiel som na návštevu na Slovensko, ty degeš. Počujem ja neviem, čo ti je, ale počujem ma s tým degešom prestaň, lebo normálne zoberiem to slovo a po kúskoch ti ho strkám proste do riti, ale tak, že sa na budúci týždeň z toho ani nepostavíš. Ty degeš pojebaný. Skurvený gačo pojebaný. Áno? Áno. To ťa jediné naučil, tatko? Potom ešte kým odišiel? Že pre mliečko? Že Iveta, idem pre mlieko a nebudem sa už vracať. Jeba na toto skurvené decko tlsté. Tvoja matka bola so mnou, dneška. Nové slova si sa teraz naučil? Že Iveta, to nesmie dochladené. Počúvaj ma, ty decko, nesazeraj na mňa, lebo ti takú najebem, že sa z toho postavíš. Ale vieš, že tvoja matka bola so mnou. Hlavne, že tvoja matka bola so mňou. Takto znieš. Kápo, to není do smiechu, to je skôr do plaču. Máš vôbec základnú školu akože vyštudovanú? Základnú školu? Aj počkaj, ty si ani na strednú nešiel, no tak to dáva veľa zmysel. Základnú vyštudovanú? Ty koko, takto. Tak sa smeješ do piči, mňa jebne. To čo ti je? Základnú školu? Vyštudovanú? Ach jaj, kápo.